Ahojte, dobrého zdravíčka vám všetkým pravím. Volám sa Jan Hubinský a opäť vás vítam vo svojej minútke zdravia. Tak ako vždy aj dnes duškom čerstvej vody pripíjam na zdravíčko nás všetkých. Dnes by som chcel venovať svoj čas Slávici. Slávica podporuje slovenskú kultúru a všetky kroky, ktoré vedú k jej ozdraveniu. To, čo sa deje a za posledné roky sa udialo s našou kultúrou, a zda každý vidí. Je takmer položená na lopatkách a pokiaľ by nebolo, takých aktivít, aké podporuje, vytvára a sprevádza napríklad Slávica, možno by už naša kultúra bola v oveľa horšom stave. Tento slovanský spolok, zvaný Slávica, pôsobí v oblasti kultúry prakticky už od 80. rokov minulého storočia cez rôzne aktivity, počínajúc ochotnickým divadlom a intenzívnou prácou pri záchrane historických pamiatok. Slavica je dlhodobo činoroda v organizovaní kultúrno-spoločenských podujatí, výstav, koncertov, festivalov, divadelných predstavení, rôznych spomienkových podujatí zameraných na významné osobnosti a udalosti v života slovenského národa, ale aj svojou bohatou edičnou činnosťou naozaj veľmi veľký dôraz. Slávica kladie na podujatia pre deti a mládež, ktoré sú našou budúcnosťou. A naozaj môžeme byť nadšení, aký veľký záujem má mladá generácia o takéto podujatia. Morálna plitkosť dneška, ktoré sme svedkami v prianom prenose, ktorá dychtivo vníma našu kultúru cez zničenie hodnot protagonistami západnej a progresívnej kultúry, nás nenecháva pasívne sa prizerať. Máme v tom jasno a takisto zásadný postoj. Hovoria tí, ktorí sú v čele. Slávice. Mnohí vedúci kultúrni pracovníci bohužiaľ zlyhali. Svojím konaním nastolili postupnú deformáciu kultúrnych inštitúcií a ustanovizní. V úvodzovkách manažery sledovali len prospech vybranej cielenej skupiny, ktorá je hodnotovo na kilometre vzdialená našej kultúre, avšak dokazateľne čerpala nemalé finančné zdroje zo štátneho rozpočtu cez rôzne pochybné projekty, falošne skryté za verejnoprospešné aktivity. Slovenská kultúra je po stáročia najrídzejším drahokamom velikána ľudskej existencie Slovánstva, hrdo nesúca prívlastok vlastenecká. Má v sebe pevne zakotvenú, nefalšovanú ľudskosť, historickú múdrosť a prirodzenú láskavosť. S rozhorčením a zároveň so smutkom v srdci všetci sledujeme súčasné aktivity niektorých úvodzovkách umelcov, ktorí opäť rozoštvávajú obyvateľov Slovenska na námestiach a v uliciach našich miest. Činnosť týchto štváčov je namierená proti slovenskej kultúre, čím spôsobujú jej deštrukciu a rozvrat. Spolok Slavica bude však vždy podporovať ozdravné riešenia kompetentných v rezorte kultúry podporujeme personálne a koncepčné rozhodnutia, ktoré majú za cieľ posilňovať kultúrne piliere našej národnej identity. Kultúra v živote národa bola vždy cítiť človečinou, životnou múdrosťou, charizmou osobností, čím sa tak zachováva tento národný poklad vo všetkých jej žánroch a formách pre ďalšie generácie. Sme pevne odhodlaní naďalej organizovať celoslovenské semináre zamerané na kultúru a osvetu. Cieľom je dať priestor širokej kultúrnej verejnosti, ktorá ponúka množstvo múdrych osobností a tým naďalej hrdo prezentovať ľudí, ktorí si ctia hodnotové prvky slovenskej kultúry. Hovorí, hovorí vedenie. Slávice občanského združenia. Ja som veľmi rád, že týchto ľudí poznám osobne. Veľmi rád, vždy keď môžem, podporujem, keď nie na diálku, určite, teda keď nie osobne, určite na diálku. A myslím si, že je čas, aby sme naozaj sa všetci pridali k tomu, aby to, čo tu naši predkovia zanechali, naše slovanské a slovenské historické pamiatky, naše duševné majetky, všetko to, čo bolo spomínané, tá nefalšovaná ľudskosť, historická múdrosť, prírodzená láskavosť, aby sme si to nenechali vytlačiť pár šialencami, ktorí jediné na čo myslia, na svoj záujem alebo na záujem určitých vybraných skupín, len preto, aby im niečo možno spadlo do kapsy, neviem, aký za tým je zámer. Takže ja ďakujem veľmi pekne Slávici a týmto pozdravujem všetkých, ktorí podporujú alebo sa sami podielajú na týchto činnostiach. Pripijam dúškom čerstvej vody a stále som presvedčený, že aj Slovánstvo, aj Slovensko majú svoje pevné miesto práve vďaka nám všetkým. Aj v minulej histórii, aj v súčasnosti, ale aj do budúcna. Na zdravičko.